My sme sa práve dostali k hotelu Valentína, ktorý sme slávnostne ukončili veľkú rekonštrukciu, ktorá nám zabezpečí, veríme, na prelomov mesiacov august-september prvých klientov na detskú pohybovú liečbu. Je to náš dlhodobý zámer, ktorý sa nám konečne po zhruba viac ako 10 rokoch podarilo zrealizovať a sme na to veľmi hrdí. Veľkou, asi najväčšou výzvou pre nás tento rok je konečne rekonštrukcia historickej budovy Dukla, ktorý sa nachádza v centre kúpeľov, a ten základný kameň budeme stavať už 1. mája tento rok. Zatiaľ sa bude rekonštruovať len tá historická časť, teda tá stará budova, ktorá naozaj už roky rokuce chatrala, a sme radi, že sme sa vzprúžili, že sme našli priestor na rokovania s bankou. Nie je odbytnou súčasťou nášho kúpeľného prostredia alebo kúpeľnej atmosféry patrí otvorenie kúpeľnej sezóny, ktoré je tento rok plánované na 7. júna. Okrem toho máme samozrejme vždy k dispozícii množstvo ďalších aktuálnych aktivít, ako sú medzinárodné hudobné leto, pivný festival, vínny festival, bardejovské kúpeľné dni a tak ďalej. Čiže naozaj si myslíme, že tento rok bude zaujímavý program pre klientov, okrem toho akciové balíčky, rôzne nové druhy pobytov a tak ďalej. A veríme, že postupne budeme rekonštruovať aj tie ostatné maličké budovy, ktoré si ešte zaslúžia to, aby dostali nový šat. Na začiatku roka sa to javilo ako nie veľmi optimálne a nie veľmi optimistické ukazovatele, ale v priebehu roka sa nám podarilo naplniť ten plán, ktorý sme si stanovili, a aj hospodársky výsledok bol na úrovni, ktorá bola naplánovaná, takže sme ekonomicky skončili, myslím, že nad očakávania a spokojnosti všetkých. Tento rok sme si dali ešte vyššie ambície a vyššie ciele, takže máme čo robiť, aby sme to plnili, ale zatiaľ prvý kvartál ukazuje, že tie čísla sú naplnené, aj tá obsadenosť pomaličky stúpa, tak veríme, že nás nenechajú v štychu, ako sa hovorí, naši klienti, pacienti, zahraniční klienti a tak ďalej, a že znova prídu a znova radi strávia svoj pobyt práve v bardejovských kúpeľoch.